Simon Jimbicha, Adam Roden. Toto je zápas Muay Thai, 75 kg. Pôjdeme systémom 3x 2 minúty. A jeho sparring partnerom v červenom rohu bude domáci bovec Power Gym Zvolen, Michal Vivosto! Adam Roden má na svojom konte 7 fightov v ringu, hovoríme o takýchto zápasoch na takýchto skvelých turnajoch a samozrejme ten borec v červenom rohu, ktorý práve do ringu vstúpil, to znamená Roman Vivostok, domáci borec, má na svojom konte 6 zápasov, 1x víťazstvo a myslím si, že dnes si pýtame ďalšie, alebo nie, no veď uvidíme, ako to dopadne, ideme sa práve teraz pozrieť na prvé kolo prvého dnešného zápasu na Thank you.
dámy a páni, máme tu